Nazaroni vás, no a ja vás vítam u ďalšieho videa, no a tentokrát tu máme video zo serverov. Už dlho vám vravím, aby ste si napísali adresy týchto dvoch serverov. Brokenlands a Hypixel. A čo by sme si teda dnes tam mohli robiť? Čo ja by som išiel na tento server, Brokenlands. IP adresu budete mať popísať, bo ja vám ju teraz ukážem. pebrlns.net. A tak. Čiže ja idem na to. Ak chcete, môžete hlavne na tomto servi hrávam, lebo tam je Block Party a TNT Run. Hlavne tam ma môžete stretnúť. Kým sa to načíta, tak ja vám to strihnem. Čiže ako prvé by som si išiel zahrať to Block Party. Tak, dáme. Ináč, ja som vám zabudol povedať, na tento server môžete chodiť, aj keď nie ste prihlásení. Choďte si pozrieť video, ktoré vám určite odporúčam, neviem, ako sa to video volá. A do popisu to ja neviem dať, že... Aha, 36 sekúnd, dobre. Je nás 9, čiže skôr na výhra, nie? Vy keď natáčam video, tak tedy vyhrám, ale keď som mimo kamery, tak neviem, čiže... Počkáme tých 23 sekúnd. Čiže už sa nám to tu pekne takto zahajuje. Jedna. Teraz by mi to malo dať takú farbu. Ak mi to teda natáča, dobre natáča. Blue, táto tu. Dobre, výborný. Tento server je nejako parádny, za chvíľu by sme sa mohli zahrať. TNT Run, 10 kolárov, je tu paráda. Tak, teraz sa tu pohľadne, lebo nechcem, aby tu bol nejaký typek. Tato! Poďme, peč tu si dám shift. Dobre. Teraz napríklad si môžem jesť do... 4, tato! Fú, dobre, som tu. Shift si dám. Keď to ty stojá na zebe, ale môžu sa aj strčiť. Akože. Niekto tu spamuje. To je aká? To je táto? Asi táto. Táto alebo táto. Fú, dobre, je to táto. Toto muselo veľa, toto veľa zmietne tý, lebo aha, jeden práve vypadol. Bol tu 10 playerov a teraz je tu 9. Fú, je to táto. Alebo tu... Aha, ďalší výpad. Aj tieto to pletu, že je to raz takáto a raz takáto. Niečo také... No, teraz aj mňa to splietlo. Ktorá je to táto? Bá, musí to byť. Dobre, dobre. Skoro som vypadol. Tu sa budem snažiť... Vaka, vaka, k... Santuj. Green, to je... Táto, táto. Som stihol. Aha, rovno. 1, 2, 3. Presne na tých troch. Rozbehať sa. 6, 5, 4. To je zase tá. Ona, ale kde je? Tu. Dobre. Aha, aha. Tejto farby je tu ma... Dvaja alebo traja museli vypadnúť. Tejto farby je tu fakt málo. Ona tu bolo iba asi tak 30. To je strašne malá. Žltá. Ono to tých hráčov musí... Aha, a je napríklad žltá. Aha, ako je tu tých málo. To muselo veľa zmiasť. Radšej si niekto povie, že ide niekto za nejakým profesionálom. Aha, hnedé je tu tiež málo. No, toho tu je asi najmenej. To ani nikto nevypadol. Aha, zatiaľ tu 10 hier. Tentokrát budem, mi pôjde iba o výhru. To je ktorá? Kamo, to bolo málo, to bolo málo. Nevadí, nevadí. Môžeme ísť si zahrať TNT Run. Teraz. Teraz sa tu bude trošku lagovať. Ja ešte som asi na takom. Kamo, ja nechcem pliaga, nechcem one. Späť na lobby. Jak? Je vám späť na lobby. Jaj. Môžem napísať príkaz, lomeno lobby. Tuto je to, tuto nezabudli tak naprogramovať. Lomeno lobby. Dobre. Čo som ešte stále na Block Party? Ešte ja chcem zóne na TNT Run. 1 hour later. Dáme. Quick to play.
One hour later. Tuto mapu ja nie poznám. Teraz to podniesem úplne všetkých. A teraz, teraz to začne. Keď vyprchá to go, aha. Už to ide. Musím sa hlavne udržiavať na tej prvej line. Čo to seká? Ja nie, tam už bola... Bola veľká diera, to som nemal. Tak aspoň na tejto line sa musím iť na takú nebudu. Ktoré sú stále na tej prvej. Aha, tu takto po kraji budem behať. Toto mne za to zega, to sa nedá. Kam mám tento pokope, tak... Aha, niekto tu práve spadol. Stačí, keď budem takto behať po kraji, lebo veľa ľudí beha po kraji a potom ja im takto chystám pasce. Ja som nejaký syriakari, ale... Tu sa teraz musím riadne sústrediť. Hop. To som len tak dal. Ogo. Ale nesmiem asi šprintovať, lebo potom sa mi to asi veľmi seká. Toto už je posledná lajna. Posledná. Tu sa musím udržať len tak. Tu už len 8 playerov. Iba 8? Zatiaľ nikto nevypadol. Tak to tu musíme zariadiť, aby tu už niekto konečne vypadol. Ja som ešte nikdy tieto minihry nevyhral. To seká, mám taký zasekaný telefon. Čo ja mám už spraviť? Pomaly. Nie! Aha, dobre, nie, to tu bugnuté, čo by som tu musel behať, napíšem lomeno lobby, on mi to potom nepoje, sa musím odpojiť. Ale sa pripojiť. Neviem. Return to lobby. Ešte by som skúšal to block party nejako. Aha, ja tam to píšem, že Discord. Ja nie, musím ísť na Quick to Play. Ja nemám rekord, mi to seká. Aha, už. Máme 7, 10, 9. Aha, tak oni tu prečkali tých 45 minút. To čo za mapu? To ani, aha. Myslím, že aha, to je veľká mapa. 4, 3, 2. Dobre mi to natáča. Teraz 6, 5. A na 4 sekúnd má aha tu red. Čiže sem. Oni to naschvál proste dajú také ťažké, aby sme... Proste, aby to proste veľa ono. Ale teraz je druhá hra. Orange, to je výborné. Dobre. Krása. Niekto práve vypadol. Dobre. Tejto farby je tu tiež málo. A nie, dosť je tu. Môžeme urobiť aj toto. Zas niekto vypadol. To každú hru niekto vypadne. Yellow. Ale yellow je tu dosť málo teraz. Aha, tak všetci stoja. A nie, aha, na tomto časti, kebyže niekto je, no tak už je dávno fail. Dávno. Green, to je toto. Tak. Orange, to je táto. Som bol blízko v nej. Ty čo tu robíš? Kamu, nie, on ma strší, ja viem. Kebyže nemám ten shift, tak on ma strší. Ty. Ale tej oranžovej tu bolo dosť málo. To je táto. Čú stipku. Kam to nedá? Kam on ináč pekný, s kým má tento? Ale mám lepší. No hádam, nejde, musím ísť ďalej, aby niekto nešiel ku mne. Red to je táto. Nikto zase nie... Aha, niekto vypadol. Ale tej červenej je tu strašne málo.
Orange to je táto. A tam ten, a ja som si, že vypadne. Nikto? Nikto nevypadol? Doze je tu málo. Málo, málo. Už nedržím 11 minút. To je zas len táto. Ja som to tak Nevadí, no nič, ľudia. Keď sa vám video páčilo, nezabudnite to dať na odber, čílenie a ja sa s vami pre toto dnešné trojherné parádne video lúčim konečne po mesiaci.